Ahoj, já vás vítám na svého prvého videa s Kogama. Ono, hovoríte si o ďalšia série. No. Ja by som vám samozrejme tuto úplne doporučil môj kanál. A teraz hraje Pink Parku. Veľmi ťažké parku, vidíte, že to je veľmi ťažké. No a za začiatku sa to zdá vedľa. Vidíte, ja som taká lama, že aj tým najľahším prejdem. Postupne tu máte checkpointy. Potom by sme si mohli dať mapu War Racing. Určite viete, čo sú na závod. Svetové preteky. A prečo práve dostali sme tieto zbraň? Tady je spoj, lebo iba tým ho spojem. Posunete tam. Kapíš to? Ja dúfam, že hej. Počkaj, nechcem spadnúť. Čo bolo? Neviem. Tu vidíte checkpoint. Hop. No to už ideme do toho ťažšejka. A vidíte, pre mňa takého majstra, ako som ja. Máme problém, vidíte 5, takže tam tu nedám, lebo tu tam máš na 5 kusov, bude to označené ako 5. Môže sú byť jasné, ale to je jedno, no. Je to označené 5. Vidíte, má takého panička. Vidíte, keby chceli niekto sa vám pridá, tak mi môže napísať. Neviem, to bude také toto videjko, ale neviem. Sú prázdniny, takže dlho som nevidel žiadne videjko, tak zase vydám. Dostať to budem vydať. Keď sú prázdniny. Hop. Checkpoint. Rýchlo, ne. To si říkáte, to je akoby nejaká tráva, ide, už sa spolu. Tady. Hop. Pomoc. Vidíte to krásne animácie. Môžeme aj plávať. Vidíme, čo je tam. No. Keď stisknem kátko, tak mi automaticky zamrie. To je vyslo, tak sa mi... Čo myslím, že tam je niekto. Toto bude hejtosy. Najdlhší, ktorý som ja nahral. Musí staviť. Lebo keď ja to čo doskáte. Ja som ako sa... Toto je tu úplne megabus. Vidíte? Nedá sa to ako... Dá sa to byť jednoduchý. No ale nie je to jednoduchý. Pátko. Vidíte, že si to môžeme kúpať potom. Tieto. Hop. Ničonko je to iba taká minimálna fyzika. Fakt minimálna. Lebo pokiaľ minimálne v Minecraft zvoj sa to tako naše Minecraft. Jaj. Ešte si myslí, ja si videjko z Minecraftu. To si myslí u mňa. Jaj. Ja budem na to si... Dve posledky díly by iba z Minecraftu. Už sa ma počujete? Pekne tak sa omlouvám. Ja som zdúchľok. No to sa to keď... To nemáme. Ja musím proste z tejto mapy idem preč. Máme si nejakú inú mapu. Tak... To je Snezdavý Nagona. Môžem do videa, tak to je jeho kanál. The chicken do a clamps.
Banana good. Banana. Nie, nechci to. Úplně nagověnej. Prostě pro mě, co vy tu zase píšete. Yeah. Co je to? Co? Nezdělal. To není fér, to já jsem to samý. Ahoj, já vás vítám na svého prvého videa a koze. Něco kujete pik. Ajaj. Toto je vodojčín, toto je máma kanál. Ajaj, toto video budeme mít asi 350 hodinky, já to hraju vodojčín. Si uvolňuji sluchátka. Jackpot. AAA Auto. Znižujeme ceny. Odštartujte to práve teraz. Ďalšie video by mohlo byť V kvalitnom aute za Nevidíte, tam mám skip ad. Dávam. Ako to má byť? Ne. My si vybereme nejaké auto a my si vybereme toto. To je mega rýchle auto. To je jak dělat ten cheating. Zase auto dosáhne rekordní rychlost. Jo, je to tam. Ne. To jako naozaj jste taky bez lidí. Bium. Dnes na tom výhled musíte si postavit svoje vlastné mapy. Bium. Já to skočím, dobré. Dobré. Počkej, my musíme dát checkpoint. To zase nedomysleli, zakováme. Lak. Keby je mám voláte na lagovka, je vám prvé město. Na checkpoint. My ho předběhneme. Checkpoint. Nemá tu checkpoint. Nikde třeba nebude checkpoint. Yeah. Aby smysl dal, zapůjdem dokola. Jo, půjdem. Behind the winner, the Steve Bobby. Dobro. Jo, auto, mě to je jedno, jaké auto. Auto. No, to jsem si zobrala asi to nejlepší auto. Se to má někdo aj vítěza, ale fakt je to dost náročný tuhle mapu dohrát.
Mě by zajímalo, jaký jsem. No, to teď nejsem. To jsem si to byl dobré auto. Ne! Ne! Ne, musím celou hod znova. Vezmu si kamiony, my jsme budeme kamionisti na správném městě. Brum, brum, brum. Oh, já předběhnem. Ne! Samozřejmě. Dnes se vám toto videjko páčilo, tak čus, bus, autobus. Někdy tam byl